Zdravím, takže som pre vás natočil video do Minecraftu, ako si urobiť generátor snehu. Takže budeme potrebovať cedulu, kameň, sneh, dinu, dvere, pevný kameň, lopatu a krompač a ešte nejaký tým torč. Dobre, takže nájdeme si nejaké dobré miesto na stavanie. Ja už som si nejaké našiel, vykopeme dieru 4x1. Na začiatok dáme ten pevný kameň. Nakoniec si dáme stone a dvere. A teraz to hradíme stoneom. Môžete aj plotom, ale stone je krajší podľa mňa. Počkáme. Aby nám ten snehuliak nejako neutekol, tak si to celé dám radšej. Dobre, vyzerá to fajnovo, aj keď si nemyslím, ale nevadí. Čo už, takže môžeme postaviť snehuliaka. Jeden snov, druhý a pumpkin. Chcel utiecť, pozor. No, dobre. Takže skúsime, či to funguje. Zavrieme a ideme na sneh. Takže, jak vidíme, funguje to. Podľa tohoto spôsobu si môžete strašne veľa snehu naťažiť, koľko len chcete. Takže ja si myslím, že je to dobrý tutoriál alebo návod. Takže gule môžete použiť treba nahádzanie po niekom, po adminoch alebo tak. A teraz si toto ešte osvetlíme a napíšeme generátor by mal bor 70 alebo sneh môžete použiť trebárs na snehové bricky, tie môžete použiť na svoj dom, alebo tak. Ďakujem za prehranie videa.